Manifest obnovy. Časť 2. Nulová tolerancia. Korupcia je vraždou bez zbrane. Existujú násilné zločiny, ktoré sú zjavné, krvavé a brutálne. A potom je tu korupcia, ktorá je tichá, neviditeľná a rovnako smrteľná. Korupcia nie je malý hriech a nie je to len politika. Je to zrada a nepriama vražda. Je to násilie bez zbrane. Korupcia zabíja. Keď politik odčerpáva verejné financie, tak nemocnice prichádzajú o vybavenie, školy prichádzajú o učiteľov a mosty sa rúcajú. Keď korporátne elity podplácajú regulačné orgány, tak toxíny naplňajú rieky. Nebezpečné produkty sa dostávajú k našim deťom a pracujúce rodiny sú ponechané hniť v chudobe. Každé ukradnuté euro, každý porušený zákon a každá tajná dohoda vedie ku skutočnému utrpeniu. Korupcia je násilie maskované v zmluvách. Prostredníctvom tohoto videa vám predstavujeme nový princíp. Žiadne dohody, žiadne milosrdenstvo a žiadne výnimky. V novej civilizácii, to jest v našej civilizácii, každý, u koho sa preukáže korupcia, musí byť natrvalo vylúčený z akejkoľvek vedúcej pozície, rozhodovania alebo verejného vplyvu. Žiadne druhé šance, žiadne žiadosti o odpustenie a žiadne recyklované kariéry. Ich mená musia byť označené, ich prístup musí byť natrvalo odstránený a ich masky strhnuté pred ľudom. Prečo taký tvrdý prístup? Pretože korupcia nie je chybou, ale voľbou. Je to voľba zrady. Historické dôkazy, že korupcia ničí impériá. Neskorá rímska ríša. Senátori si kupovali úrady. Armády boli podplácané. A ríša hnila zvnútra dávno predtým, ako akýkoľvek barbár prekročil jej hranice. Pád Benátčanov. Benátky neupadli kvôli zahraničným nepriateľom, ale kvôli vnútornej korupcii, kde sa oligarchovia obohacovali. Zatiaľ čo duša republiky chradla. Stalin versus Chruščov. Nech už boli jeho metódy akékoľvek. Stalin pochopil, že nekontrolovaná korupcia je smrteľná. Keď Chruščov upevnil moc medzi malou straníckou elitou, korupcia explodovala a sovietsky systém začal svoj nezvratný rozklad. Moderný západ. Európskej únii dnes vládnu nevolení byrokrati, ktorí slúžia bankám a korporáciám namiesto občanov. Korupcia nie je chyba v systéme. Je to systém. Korupcia je morálny zločin. Kresťanstvo, islám, zoroastrizmus, konfucianizmus, tieto všetky hlavné etické systémy odsúdili zradu verejnej dôvery ako jeden z najhorších hriechov. Nepokradní. Exodus 20. kapitola, verš 15. Nepožierajte majetok druhého nespravodlivo. Korán 4. súra 29. verš alebo Ájach 29. V zoroastrizme sa hovorí dobré myšlienky, dobré slová, dobré skutky a v konfucianizme stojí človek cnosti myslí na to, čo je správne. Malý človek myslí na to, čo je ziskové. Korupcia nie je len neefektívna, ale je nemorálna. Je to priamy útok na spravodlivosť, život a dušu civilizácie. Čo treba urobiť? A následne musí nastať okamžité a trvalé vylúčenie skorumpovaných, verejná transparentnosť a úplné odhalenie páchateľov, sociálna a profesionálna smrť preukázaných zradcov, to znamená žiadne tajné návraty pod novými titulmi. Civilizácia nemôže byť postavená na hnilobných základoch. Musí byť postavená na dôvere a zodpovednosti. Dôvera je posvätná. Integrita je prežitie. A tolerovať korupciu znamená ohrozovať budúcnosť. Nová spoločnosť je proste nezmieriteľná so zradou. Zrada v akejkoľvek forme
musí byť eliminovaná. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ďakujeme.